táto. Bude sa tu tvarizovať vrkot. Nevidím žiadne pánky. Co to asi tak bude? Áno, vieš po poklade. Au. A minca. Je tu? Mince. Mám jasno mince. Neviem aké. To je Slovenska. Ďalšie. Budeme tie hovna preč. Tu ide veľa pôdy. Budeme tie hovna preč, možno niečo nájdeme. Ono je to zámerne zavážené, aby to bolo pod vodou. Budú ako záťazové kamery. Zabude. Gratulujem. Parádny úlovok. Tak Takže- by som ti ruku podala, ale asi nechceš. CCA Asi trezor. takú nechceš. CCA už trezor máme. Víš, aj tu je normálne, jak celý zväzok. Paráda. Dobre. Nejak sme začať museli nejakým trezorom. No paráda.